Čujte zase na ďalšie videa série Brawl Stars. Bol free Star Drop v shope, takže som zvedavý, čo mi v ňom padne. Pri mojom šťastí je to rare. Nevadí, pretože Brawl Passe, nekúpil som si Brawl Pass, ale Brawl Pass proste mám celý. Mám Legendary Star Drop aj na konci a úplne celý mám, takže bude to sranda. Je tu nová hra, ale to si zahráme až v novom videu. A fakt sa teším. Squid Busters sa volá. A idem sem. OK, sme sem, ideme otvárať. 500 týchto powerpointov. OK. Start drop. Asi viem prečo, pretože som si dal trošku menšiu pauzu. Trochu som si pohral, on padol Legendary Star Drop, čo mi padol Hog Rider Karl, čo vám hneď ukážem, kto to je. Ale hneď po tomto Squeaka, ja budem Squeaka. A zhrám si aj s ním teraz za Squeaka, čo bude fakt extrém. A Gemi. Na Gemi sa teším ako neviem čo. Lebo bude mať 100 gemov. Takže teším sa fakt veľa. Môj spolužiak má Brawl Pass, takže hej. On akože fakt si to kúpil. Ja si to ešte nekúpujem, pretože ani nezarábam peniaze na YouTube, takže bolo by som len v mínuse. A proste mám 80 už gemov, čo nie je málo. Keď 1000 coinov starter, prosím, Legendary alebo Mythic. Super rare. Oh man. Počkaj, nie. Som preskočil jeden Start Drop a rare je v ňom. Škoda. Mythic. Maisie. No okej, Maisie. OK, je to fakt dobrý brawler, epický. Fakt super brawler. A dneska sa pozriem, či ešte bude mať 100. Áno, mám Squeaka. 90 gemov. Epic Start Drop. Mám Squeaka. To je tak dobrý brawler. Môžem si switchnúť. Sorry, ale Squeak je dobrý. Let's go, boy. Yeah, boy. OK, dám si Bibinu. Ne, jo. OK. Bibina. Tak to prosím, Legendary. Super. 100. Bibinu. Hej, ja by som hrozne chcel Legendary. Ale ako budem ho mať dnes, ale len jeden ako. Keď mi nepadne z normálnych startupov. Ako fakt, otváranie tohto ma dosť baví. Ale v minulé som omnul Mythic. Ale srandu. 100 gemov! Ja to mám! 100 gemov. Ešte potrebujem trochu. OK. Nepotrebujem trochu, potrebujem ešte dosť. Lebo ja sa šetrím na Toon Spike'a, ktorý stojí 300 gemov. Je to legendary skin, viem. Ale neviem, že či už je legendary skin, alebo nie je. Ale Frost Queen Ember má byť legendary skin, takže sa už nebude môcť kúpiť za blingy. A bude to proste sa kúpiť len za gemy a bude to drahšie za gemy. Takže kto to chce a už nemôžem pristať. To bol posledný. Oh yes, máme to sem. Na túto chvíľu som čakal extrémne dlho. Legendary Hypercharge na Broka. Je to najnovšia Hypercharge. Takže mám jeden. OK, je to fakt super. Malézia. Ja sa fakt teším ako z toho, čo som dostal. Na Broka Hypercharge. Najnovšia Hypercharge. V najnovšom Bravo Talku tam ukazovali túto Hypercharge. Na schvál. Na čo ako... Mám dvoch Braverov napadlo.
A aká je najlepšia hypercharge? Lebo ja si môžem kúpiť akože... Ja si môžem kúpiť na všetkých, ktorých mám brawlerov. Takže som zvedavý a ako... OK. Idem si zahrať za Maisie. Ja to furt volám Malaysia. No to je jedno. OK. Idem napríklad... Hej, ja sa teším na toto dosť. OK. Ideme tam. Som zvedavý, že či to dám, pretože pozerajte sa, čo má ako... Chvíľku to akože bude zdržiavať, ale až potom to bude nejaké dobré. No, pretože ona najskôr zdržuje, a potom to pôjde tak rýchlo. No, dobre. Ako z Malajziou by som nehral ako každý deň. Ale je dobrá, je dobrá. A vidno, že to sú proste úplne noví hráči, lebo mám 0 rang na 0 trofejí. A no tak to je úplne na ničok. Čo má za pín? Je to dobrý pín, nemôžem nič hovoriť. Ja som musel vyžrať, a Edgar bol ešte bližšie. No okej. Toto mám a idem za Squeaka. Aha. Okay. Proste idem za Squeaka. Je to Mythic Brawler. A už tu vidím prvé dve secrety. Wow. OK, idem na to. Hej, ja som ho len otvoril toho Squeaka a už hneď som videl secrety. Je to akože dosť také, ale som zvedavý. OK. Je to proste Squeaková pesnička. Takže jo. Bum. Kde to? Máme to. OK. To už sme mali. Takže sme vyskúšali obidvoch brawlerov, ktorí mi padli. Jeden exit. A v druhom videu si zahráme túto hru. Podľa mňa to bude fakt dobrá hra. Lebo je tu šelina a ešte potom Clash Royale. Viking Bull, ne Viking Bull, ale je skin na Viking Bulla. Neviem, že či to bude. A ne tu. Ne, Bullman. Viking Bull. To je tento Viking Bull, vidíte? A je proste takýto... Mne sa moc nepáči. Tento sa mi dosť páči. A ešte sa mi páči aj tento. Tento sa mi dosť páči. Tak a... Hej, ja z toho fakt nemôžem. Jak by mohol padnúť z Legendary Star Dropu 150 gemový skin? Viem to podľa toho, že to má to jakú hodnotu, pretože tento rúžový stojí tak isto a stojí 150 gemov. Takže jo. A oni majú takú istú hodnotu a aby som asi šiel ďalej hrať. Poďte. Oh man. Spike je dobrý. No tu niekde chodím. Ako, nie je to najlepší brawler, hej. Maisie tiež nie je úplne najlepšia. Ale takí sú to dobrí brawlery, ja som spokojný. Mortis bol asi lepší než Squid, no to je jedno. Už to nemôžem napraviť. A mám toto? Wow. OK. VJL dal proste. Okay. Mám to. A ja som si teraz šiel zahrať za Maisie.
Mix je ako... Jak som hovoril, že je najlepší brawler. Nie je a... Je dobrý brawler. Takto, teraz takto. Teraz napríklad takto, a je to tak. Mám gól, jubi. Počkaj, dobre som videl. Ďalší secret. Hej, toto video bude secret dňa. O secretoch. Kúkajte sa. Tu je Pokova toto. Bum. Ne, ok. To je asi jediný secret. Potom tam ešte niečo vidím. Neviem to prečítať. Je to strašne rozmazané. Ale vyhráli sme, takže jo. A idem asi ďalej hrať za Mizi. Takže hej. Akože ja som spokojný s Hyperchargeou, ktorá mi padla. Som fakt spokojný. Tak. A ako ne. OK. Zase Mateo Player to dal. A javím se. Nedal som ani jeden kill. Douč dal úplne všetkých. Ja som dal dislike. Dobre. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Vidíme sa pri ďalšom videu. Asi čus.